Sú tu ďalšie slová série Programujeme s Yetim. Začínam sa venovať PHP. Vytvorím si priečinok, kde sa budú nachádzať moje súbory. Dám mu názov PHP. Presuniem sa do tohto priečinku a otvorím si tu editor od Microsoftu VS Code. Používam terminál Hyper, to je terminál vytvorený pomocou JavaScriptu, HTML a CSS. A teraz si idem otvoriť editor VS Code. No a ešte vám ukážem aj tú adresu pre ten terminál. Bodka znamená, že chcem otvoriť ten VS Code v tomto priečinku, v priečinku PHP. Som v priečinku PHP. Editor mám pripravený. Aby som mohol pracovať s PHP, tak som si nainštaloval MAMP z tejto stránky. MAMP to je skratka pre Mac, Apache, MySQL, to je databáza a PHP, Apache server. Používam túto verziu, ktorá je zdarma. Spustím si MAMP a idem si ho nastaviť. Preferencie, keď spustím MAMP, tak chcem, aby sa spustili servery. Chcem, aby sa otvorila štartovacia stránka. Neskôr si tu pridám aj môj obľúbený link, aby sa mi otvoril priamo môj projekt. Porty môžem nechať ako sú. Port je 8888. Môžem tu pridať lokálny server a port 8888. Tým sa na tej štartovacej stránke objaví link na moju stránku. PHP verzia 7.1.8, webový server Apache. Teraz sa musím dostať do toho môjho priečinku. Takže tu mám to PHP, vyberám to. Dám naštartovať servery a tu mám tú úvodnú stránku a tento odkaz je odkaz na tú moju stránku. Zatiaľ tam nič nie je. Vytvorím si tu súbor index.html. Môžeme začať s HTML. Teraz využijem emmet. Emmet prichádza z VS Code defaultne a emmet nám umožňuje urýchliť písanie webových stránok. Pozrieme si demo. Napíšeme skratku a keď stlačíme tabulátor, tak nám z toho urobí neusporiadaný zoznam so 4 prvkami. Tu využijem skratku pre mňa trikličník a tu sa mi ukazuje, čo tá skratka urobí. A dôležité je, aby som stlačil teraz tabulátor. Tu máme typ dokumentu, že tu bude HTML 5. Ten jazyk je dôležitý napríklad pre čítačky. V hlavičke máme znakovú sadu UTF-8, takže budú fungovať aj slovenské mäkčenie. Tento riadok je dôležitý pre mobilné zariadenia. Je to základný predpoklad preto, aby sme mohli potom vytvárať neskôr responsívne webové stránky. Tu je nejaká kompatibilita s Internet Explorerom. Titulok bude PHP s Yetim. Do tela si dáme nejaký nadpis A1 a pridáme tam aj ako súrodenca, ktorý použijeme ten znak plus 4 odstavce. 4 krát odstavec. To by nám urobilo takto. Takže to skúsime prehodiť. P krát 4. A máme 4 odstavce. A do tých odstavcov chceme vložiť nejaký text. Bude to potomok. Pre potomka sa používa značka väčší. A využijeme lorem. To je taký nezmyselný text. Defaultne 30 znakov. Stlačím tabulátor. A mám vytvorené 4 odstavce s nezmyselným textom a nadpis. Tu môžeme dať programovanie s Yetim. Uložíme to, dáme si to obnoviť. Všetko funguje tak, ako má. Môžeme zmeniť typ stránky na
PHP. Skontrolujeme, či to funguje naďalej. Dám stránku obnoviť. Všetko v poriadku. Aby sa nám ľahšie pracovalo s PHP, tak si nainštalujeme rozšírenie. Dám vyhľadať PHP a hneď vyberieme PHP IntelliSense. Môžeme si ukázať dokumentáciu k tomu a dáme to nainštalovať. Keď sa inštalácia skončí, editor znovu nahráme a už by to malo byť. Teraz nasleduje ďalšia časť. Budeme používať Git a GitHub. Klikneme na túto značku. Nemáme žiadnych aktívnych poskytovateľov tej zdrojovej kontroly. Klikneme na túto značku, to je značka pre Git. Inicializujeme repozitár PHPčko. Inicializujeme repozitár. Sa nám tu objavila pri zmenách, pri indexe PHP značka U. A tá značka U znamená, že to zatiaľ nesledujeme. Keď to chceme sledovať, zmeny v tom indexe PHP, tak stlačíme plusko. Tým sa dostaneme na tzv. Stage na javisko. Git má ten význam, že nám umožňuje zalohovať súbory, pracovať s rôznymi verziami súborov, pretože často sa stáva, že pracujete na nejakom programe, všetko vám funguje, potom tam niečo zmeníte, program prestane fungovať. A ak si nepamätáte tú pôvodnú verziu, tak máte problémy. Git nás týchto problémov zbavuje, vždy sa môžeme vrátiť predchádzajúcej verzii. Takže chceme sledovať index PHP. No už to nakoniec musíme len komitnúť. Vytvoriť ako keby snímku, fotografiu aktuálnej verzie nášho súboru. Tam môžeme dať aj nejakú správu, aby sme vedeli, v akom štádiu práce sme ten náš súbor alebo súbory uložili. Názov dáme úvodné uloženie. A stlačíme commit. Keby sme si pozreli ten priečinok PHPčko normálne, tak tu nič nevidíme. Pretože mne sa neukazujú skryté súbory. Tie súbory spolu s tým priečinkom, ktorý sa vytvoril pre Git, sú skryté. Môžeme si to zobraziť takto, že použijem príkaz ls ako list zoznam. Keď som to nechal takto, tiež tu nič nevidím. Ale dám príznak ačko, chcem zobraziť všetko, aj to, čo je skryté, tak už vidím, že tu mám priečinok bodka git. Skryté priečinky sú označené tak, že začnajú bodkou. Naozaj ten git funguje. Zatiaľ ten náš git funguje iba na mojom počítači. Keby som napríklad spolupracoval s kamarátmi na nejakom projekte, aby som nemusel tým kamarátom stále posielať cez nejaké úložisko alebo cez e-mail aktuálne súbory, tak na to slúži stránka GitHub. Tu som už zaregistrovaný, takže sa prihlásim. Vytvorím si nový repozitár. Dám mu názov PHPčko. Vytvor repozitár. Skopirujem si tieto dve riadky, pretože ja už mám repozitár, lokálny repozitár vytvorený. Pomocou tohto riadku pridám k tomu môjmu repozitáru vzdialený repozitár s takýmto menom na takejto adrese. A pomocou tohto riadku presuniem tie súbory pomocou príkazu push do toho môjho vzdialeného repozitára. Master to je akože hlavná vetva toho repozitára. Môžem si to skopírovať obidva riadky a vložím to sem a stlačím Enter. A keď sa teraz vrátim späť na GitHub, PHPčko, tak vidím, že ten môj lokálny repozitár sa presunul na internet. A tu mám ten commit, úvodné uloženie. Keď si pozriem index PHP, mám tu môj program. A tu mám tú hlavnú vetvu master. Teraz si tu môžem ešte pridať priečinky. Budem pracovať s CSS-kom. Priečinok sa pridáva touto značkou. Priečinok CSS. A pridám si aj priečinok JS. Vidím, že je to na zlom mieste. Nechcem, aby to bolo podpriečinok, tak to presuniem preč.
teraz sú rovnocenné. V tom CSS-ku si pridám súbor menom style CSS. Zatiaľ ho nechám prázdny. V hlavnom programe index.php si pridám odkaz na to CSS-ko link CSS. A JavaScript to bude súbor app.js. Tu pridám odkaz na ten súbor až pred koncom tela. Takže script a vyberiem si zdroj. Zdrojom bude JS / app.js a teraz som si uvedomil, že aj tu potrebujem to CSS / style CSS. Uložím. Vidím, že tá kontrola zdrojov mi ukazuje, že tento súbor bol modifikovaný, to je to M-ko. Tento súbor ešte zatiaľ nesledujem a nesledujem ani súbor 4 CSS. Kliknem na plusko, čím sa všetky zmeny dostanú na to javisko. Mám ich na javisku a teraz dám správu pridanie JS a CSS. Komitnem to, prenesiem to aj na GitHub, vyberiem si túto možnosť, push tu. Vyberiem si true možnosť. Teraz sa nás pýta Visual Studio Code, či chceme povoliť opakované vykonávanie príkazu git fetch, aby vždy, keď nejaký náš kamarát pridá súbor na GitHub alebo zmenil už existujúci súbor, aby sa nám to automaticky stiahlo do nášho lokálneho repozitára. Dáme, že áno a ideme sa pozrieť na ten GitHub. Vidím, že tu máme pridanie JS a CSS, pridanie JS a CSS. Keby náš kamarát tu niečo zmenil, buď priamo na stránke, alebo to sem nahral podobným spôsobom ako my, napríklad keby pridal súbor readme, kde by niečo napísal, sa používa taký značkovací jazyk. Tu máme náhľad, takže vidíme, že táto značka dáva veľký nadpis. No a dáme tu nejaký text. Pokusy z PHP. Komitneme ten súbor priamo do TB3 master. Máme ho tu. Pokusy z PHP. Sledujte túto zmenu. Objavila sa nám tu jednotka, čo znamená, že náš repozitár je o jednu zmenu pozadu za GitHubom. Tá jednotka je pri šipke dole. Máme dve možnosti. Kliknúť na tú značku aktualizácie pri jednotke alebo použiť horné menu. Použiť menu v hornej časti VS kódu. Sync. Vyberieme si Sync a táto akcia nám stiahne prípadné zmeny z GitHubu. Dáme OK. Zobrazíme si súbory a máme tu readme. Tá synchronizácia tým fetch fungovala. Tu je ešte užitočná adresa. Na ktorej nájdete informácie o tej kontrole verzii v editore VS Code. Končím túto úvodnú lekciu, nastavovaciu lekciu, kde sme si nainštalovali MAMP, editor VS Code, pripravili sme si repozitár Git, lokálny repozitár a aj vzdialený repozitár na GitHub. Git je samozrejme tiež nutné nainštalovať.